V marci 2005 sa v priestoroch Slovenského národného múzea konala 5. medzinárodná odborná konferencia venovaná historickým mapám a poznávaniu dejín národov a krajín z mapových listov. Výstava Slovensko na mapách v 16. až 20. storočí, pripravená pri tejto príležitosti Elenou Machajdíkovou a Bohušom Kleinom, predstavila prevažne v origináloch málo známe aj neznáme kartografické diela, ktoré dokumentovali vývoj zobrazovania územia dnešného Slovenska od jeho počiatkov až do súčasnosti. Okrem vzácnych máp boli pre návštevníkov atraktívne niekedy priam záhadné meracie prístroje a pomôcky kartografov zo 17. až 20. storočia. Slovenské múzea a archívy výstavou umožnili predstaviť verejnosti vzácne technické pamiatky uložené v zväčšavých depozitároch.